Takže čaute, vitajte pri novom videu. Dajte hneď na začiatok like a odber a ideme sa pozrieť na jednu opustenú budovu plnú feťakov a bezdomovcov. A samozrejme, že si to idem obzrieť sám, preto hneď na začiatok daj like a odber, pretože to bude veľmi zaujímavé a riskantné, pretože už naposledy, keď som si bol tento objekt obzrieť, tak sa vnútri nachádzalo minimálne 8 osôb, ktoré boli pod vplyvom alkoholu a iných šmakociniek. Samozrejme, že tam idem na vlastné riziko, preto odporúčam sledovať, lebo to bude veľmi zaujímavé a sám som zvedavý, jak to dopadne. Ak to bude možné, tak to určite nebude iba obhliadka terénu, ale pokúsim sa s nimi natočiť nejaký krátky rozhovor, že prečo skončili na ulici a blablabla podobné otázky, takže určite sleduj. Pred týmto natáčaním sa samozrejme musím posilniť trošku, takže sa stavíme ešte najprv na pumpu a okamžite pokračujeme ďalej. Ďakujem. No takže už sme na mieste a samozrejme predtým sa posilníme. A môžeme ísť na to. Takže toto je tá obrovská budova, plná všelijakých ľudí. Treba ju ísť preskúmať, ideme tam. Dostaneme sa tam úplne jednoducho cez túto bránu a toto je ten krásny areál. Radšej normálne sa opýtam, vybavené. Ja nie som majiteľ, to je jedno, viete čo je skvot? A tu sú také šatky, čo je ako hlavné rýchla. Aha. A to je akože ešte aj väčšie, hej, že dá sa ísť aj dozadu niekde. Akože tam napríklad. Tak. A Trenčín je celkovo kľudné mesto, to je pohodička. No však práve toto, lebo už som... Toto je malé, že toto je vlastne, toto bolo väčšie, neviem, či sú tu bokedy. A tu boli obrovské podzemia, hej. My sme našli také podzemie, tam normálne také niečo ako bazén. No jasné. Obrovské všelijaké ventilácia. Up. Ale ináč akože je to veľké, je to fakt, že veľké. Aha, nebude problém, hej, nejaký. Aha. A nasák na strechu ísť v pohode, vieš? Ja drží normálne, hej? No, a za strechu som išiel. No, to sú tie Čechy, však práve, jak som hovoril, že ja som bol na tej ulici, tak tiež v Čechách. Ja nemám deti, vieš, tak ani priateľ poviem, že deti neradil, lebo by pokiaľ ja som nevedel, čo si dostať, vieš. Je ťažká doba hlavne. No, aj tak ako taký, že ja si chcem dať dôvod. Áno. Chcem tam ide do roboty na nejakú pol roka. Jasné. Na zimu ideme do roboty s priateľkou a potom na leto zase skotujeme, jesen, leto. Jasné, no. Leto, jesen, jar. A to na zimu chodívate sem? Nie, na zimu akože na ubytok, do roboty na ubytok. Ja aj tak myslím, ale v lete tu. Tak, môže sa mi ísť, že hocikdo, že je to tu tak správené, alebo iba je tu nejaký šéf, čo to proste oné. Kokos, to je dobrá výška toto. No, fú, tam som nestopani, no. Dovidenia. Ty sa doláma, hej. To je perfektné, a tam vlastne už asi nič, že vzadu. Tam ešte niečo, vieš. Ešte niečo, hej. Lebo viem, jak to býva napríklad. Fakt? No a policajti sem chodia, alebo takto? Policajti sem tam prídu, keď niekoho hľadajú iba, vieš? Je tak. Je toto sme vlastne hore. Uha. Tento chalani, kedy si vyšli hore, no verím tomu ináč, no. To sa bál si. Hotovo. Tak sme otvorili tam tie dvere, ale už to tam všetko skončilo, tak sme si otvorili dvere a sme tuto hore teraz, no. No jasné. Ja neviem, ja som tu teraz iba týždeň, predtým sme tu boli dlhšie. Ale toto je hnus, vieš, ja tu nechcem byť dlho. No jasné, jasné. To ozaj tuto všetci preskúmali. Len tam je čo tam je? Aha, rozvodňa iba. To som nebol.
Ja no však to viem, ja som myslel, že priamo nejaký one, hej, to viem, no. Ale tam niečo tam je, aj tam je mestské hospodárstvo, to budeš vedieť. No. Keď si pozrieš na nete, A tu sa ešte hore dá ísť? no, keď si pozrieš na nete, to je mestské hospodárstvo. Mestské hospodárstvo na správa lesov. Áno. Proste tam, keď si pozrieš, tam je zozadu, ale nesmieš ísť cez ich bránu, ale z jednej strany si sa asfaltom a hore a tam sa ti uvidíš potom takou zelenou kotónu a za ním takéto, tiež takéto opustené budovy. Aha. Administratívna časť. Ale nič moc, no ako... A zachovalé, alebo už také šiliaké? Myslím, že také, že staré, no. Všetko je rozpadále, no. Ja som bol teraz A nikto sa napríklad... správa, že nikto nespáva, vieš, bez toho sa nechodia, Jasné. lebo to je ďaleko od kultúre, vieš. Aha, tu to mrknem. No ešte jedna v Omšení, to som ani nevedel. Omšení? No, pri tom jazere. Tam je to úplne že nádherné. Tam je to, že dole je to tak... Tam je to jazero Banačka, alebo čo? Áno, a presne tam. A tam je to práve, že úplne hore čisté, aj všetko je tam aj voda, no len naprd je to, že v blízkosti žiadny taký, vieš, že kde si človek nakúpi alebo niečo, keď tak, že by ste potrebovali. Ale to je odruky, ale keď počúvaj, na Omšení má kamarát tam má chatku. Kde? Na Omšení tak kamarát tam má chatku. Jaj takto? Áno, áno. A tá je takto obľa, on tam má takú murovanú chatku, tá žije. Neviem, že to má odruky, tyčuje na to, mám to všetko odruky tam. No však to, jak aj tuto v Chocholnej, je jedna stanica opustená, vlaková bývala. A tam je to tiež úplne čisté, krásne všetko. No len to, že je to od ruky, to je to. O, tu je nové strecha, je odpadne. Tu som nebol. Na Kurvine som bol 2 razy. No hotovo. Raz som sa chcel zabiť, som ho nejaký nebil. No to hodil, ale to má policajti, to museli, tak dali ma na psychinu. Normálne sem prišli, alebo ako? No ja som volal domov, že idem sa zabiť, fotky som posielal. Majú tam one, policajti kameru alebo niečo? No, akože výhľad, ale brutálny. Ale ten už sa ináč rozpada. Tu už sa to rozpada? No a ty hovoríš, že tuto si teda týždeň, cca 2? Teraz som týždeň, no. Keď sa povedali, sme sa rozlišili, ale to je na 3 hodiny, to je nedali opustené. No jasné. A dá sa to tu, je tu taký kľud väčší, alebo ako? Tu, jasné. A nemá na to každý za dobre. Policajti neodpravujú. Toto je to, že keď človek sa nerobí nejaké blbosti, tak aj oni dávajú pokoj. Ako vieme, akí sú, ale zase jasné. Tam má 66 pokut, tam máme. Najbani na bicyklite sa chodil, vieš? Koľko z rekordér. Už ma poznám Bieloško, nepil si nič. A čo si na tom bicykli? Iba som chodil ožratý, vieš, každý deň. Ja to za to sú pokuty? No jasné. Aha. To je 66 pokut, už som zracané. No hotovo. A na ulici, jak sa dá povedať si, koľko tak? 8 rokov asi. 8 rokov? S prestávkami, no s prestávkami vždycky, vieš. A koľko máš? To pekne tu je, hej. Je, nádhera, čistá fantázia. No a túto teda, že čo bývajú a takto, tak tu, akože však alkohol, to je jasné, to, ale nejaké drogy a takto. Ja, to čo tu je. Sú tu nejakí? Hej. Ja som sa dostal z heroína, ale to bolo dávno, to bolo v Anglicku, vieš. No tak Anglicko, no. No v Anglicku, to je prekrega heroín do piče. A hlavne Poliaci. No ty kokos, Poliaci, ty chrčuli. Aj slopali. Bol si v Anglicku, či? No, 2 roky. Pekne, no vidíš. Musel. To sú obľúbne výšprejšie. No, však toto. Katastrofa. Vrátiť, či nie? Vieš čo? Hore na hlavu. Nastavené. No dobre, a ideme teda... Kokos je v Holandsku. Toto všetci hovoria. Kamarát tam odišiel. Luxemburská tamto, vieš? Hej. Antištátiky. Tamto presne, lebo Anglicko, vieš, môže byť dobre stále, Víš? lebo už vypracovali aj všetko. No ale to už hovoria dlho, pôjde to. No má to ísť marci. To už ale hovoria roky Však práve, to je to. Ale už vypratali, vy ste ho aj skúšobne, už sú tam není a tam boli aj miestnosti na prenajú. a už ani to sa nedá prenajať, čiže niečo sa tu deje, vieš. No jasné. A keď aj toho maliar tam mal jednu miestnosť, tam maloval, aj toho dali akože preč. No všetky proste Všetky, no, pomaličky dávajú. Však aj tá budova, čo je teraz pri Kauflande a toto, tak tiež, však to bolo, tuším, opustené a potom to zbúrali, postavali, No, hotovo. tu toho bolo veľa, no. To bola tkáčovňa tam. Tam bola tkáčovňa, sa to volalo. Hej. A tu bude proste aj kryť, určite tu musí na to byť kryť. Kde tu má si jeden kryť?
na oko. Bude to ono, no lebo už celkom budem ponáhľať dobre, čo nevadí, prebehneme. Nie, tak čo len tuto. Čo len tuto hneď. Musíme nejaké vyššie, ako tam drsnať. Teraz musím do toho dostať do vyženia. A vždycky to je... Až tak vyzerá. Baví ma celkom takéto veci, ako vôbec. No však toto. Tuto to je podobné. Čo som čítal, že v Trenčine sa nachádza nejakých 42 CO krytov v celom Trenčine. Takže tak. No dobre, máme to za sebou a nevieš teda, čo to bolo, kotolňa, hej, alebo niečo. No dobre. No takže máme to za sebou, je to opustená kotolňa. Obrovská, neviem, či nie je štvorposchodová, čo sa nachádza tuto v Trenčine, kúsok od stanici. Momentálne tu bolo asi okolo 7 osôb. Úplne v pohode, dá sa povedať, žiadny problém, nič nebol. Odporúčujú mi ďalšie nejaké miesta. S chalaniskom sme pokecali, že ten tu momentálne býva 3 týždne, ale vysvetlil mi, jak to tu funguje všetko. Takže tak, no dáme si ešte neskôr určite nejaké informácie. Zatiaľ vám ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa hod tam ten odber. Ešte pár vecí som vám chcel povedať. Tak presuniem sa už do auta a povieme si tam záverečné informácie. Halus je, že sme boli úplne hore na streche, to som ani nevedel, že sa tam dá dostať, je tam úplne brutálny výhľad, ako ste videli. A fakt, že čakal som, že to tam bude neviem aké zničené alebo niečo, ale úplne v pohode, boli jasné, že niektoré miesta, kde to bolo špinavé a také, ale väčšina miestností bolo uprataných. A to preto, ako som zistil podľa informácií, že túto bývalú kotolňu využívajú bezdomovci väčšinou takto na zimu a že teraz pred letom už odtiaľ pomaličky odchádzajú. A preto sa aj celkom, že o to tam starajú a takto. Chalanisko, ktorý mi to tam ukazoval, mi hovoril, že má 28 rokov a že 8 rokov je už takto ako bezdomovec a dá sa povedať, že skvoter. Ale že patrí medzi tých, že čo si na zimu proste zoženú nejakú robotu, brigádu, kde sa dá aj nejako bývať s ubytovaním a potom, že proste vždycky pred letom sa na to vykašle, začne takto piť a užívať si ten život podľa jeho slov. Hento je komín, neviem, či to dobre vidíte, neviem, jaký je vysoký, ale hovoril mi, že už niekoľkokrát sa pokusil odtiaľ, viete čo, nemôžem hovoriť. Samozrejme, že väčšinou kvôli alkoholu, že keď mal v sebe niečo, ale že vždycky sa na to vykašľal a že len raz proste ho polícia zadržala, keď to proste sa pokúšal spraviť. Táto bývalá kotolňa tam má aj svoje podzemie a nejaké tie bunkry a takto, kde som nešiel, lebo baterku som si zabudol v aute, takže rozmýšľam, že buď sa tam ešte niekedy stavím a kompletne to tam preskúmam aj s tým podzemím a takto, čo je úplne že vraj rozbité, temné a že bolo aj tam horelo a neviem čo. Ale uvidíme ešte, jak sa rozhodnem. Všetko záleží na tom, čo mi napíšete do komentáru, že či sa vám video ľúbilo, či mám viac takýchto podobných videí robiť a tak. Ale som rád, že to mám za sebou. Hovorím, bolo tam asi 7-8 osôb, proste nechcel som ich tam už potom moc otravovať. Komplet celé som si to pozrel, ja som napríklad ani nevedel, že to má minimálne 4-5 poschodí. Boli sme úplne hore až na streche, jak ste videli. Výhľad úplne super a tí ľudia tiež celkom taký úplne, že v pohode, takže tak. Takže už ukončím toto video, ďakujem vám veľmi pekne, pacnite tam odber, like, nejaký pekný komentár, prípadne hoďte mi tam nejakú novú destináciu, kde by som mal ísť pozrieť. Ďakujem vám veľmi pekne, do randy a prajem pekný deň.